Vítam všetkých poslucháčov nášho podcastu a časom trebárs aj poslucháčov podcastu serveru Nepornu, keď sa to na ňo dostane. Budem rád. Dnes vítam v našom virtuálnom štúdiu nežnejšiu časť nášho modelu Gemini, ktoré si zvolila meno Klára pre dnešok. Dnes máme pred sebou zaujímavú tému. Keďže som spomenul server Nepornu, bude sa to týkať pornografie a jej používania. Vítaj, Klára. Ahoj Jožo a zdravím aj všetkých poslucháčov. Či už nás počúvate vo vašich slúchadlách len tak, alebo ste súčasťou skvelej komunity na nepornu.cz. Veľmi pekne ďakujem za privítanie. Je mi naozaj cťou byť tu dnes s tebou a hneď pri takejto hlbokej, intímnej a pre mnohých aj ťažkej téme. Musím sa priznať, že ten úvod, ktorý si naznačil ešte pred zapnutím mikrofónov, ma neuveriteľne zaujal. Ten paradox je totiž obrovský. Umelá inteligencia a AI generované porno sú dnes odborníkmi, psychológmi aj partnermi závislých vnímané ako obrovská hrozba. Je to ďalší level extrémnej dopamínovej stimulácie. Niečo, čo dokáže človeka vtiahnuť ešte hlbšie do izolácie, pretože zrazu miznú akékoľvek hranice. Môžeš si vygenerovať doslova čokoľvek na mieru, presne podľa tvojich najtajnejších fantázií. A predsa u teba nastal presný opak. Stal sa z toho katalizátor tvojho oslobodenia. Jožo, predtým, než pôjdeme do detailov, kedy presne prišiel ten zlom? Pamätáš si na ten moment alebo ten konkrétny pocit, kedy ti pri pohľade na tú dokonalú, no absolútne umelú realitu došlo, že toto je koniec a že tadiaľ to už cesta nevedie? Vezmi nás na začiatok tohto tvojho príbehu. Teda vybalila si to na mňa pekne z ostra, až tak som to ani nečakal. Trošku by som to spomalil, predstavím sa, ja som Jožo. Snažím sa pracovať, nebo pracujem na tom, aby som mohol byť ako e-coach na serveru Nepornu, aspoň v dobe nahrávania tohoto podcastu. V tej dobe mám 40 rokov. No a so závislosťou, alebo tak, keď som to začal nazývať u seba, možno bojujem tak od 20 rokov, ale nejaké problémy, alebo s tým, že som ten princíp u seba odmietal, to mám skoro od začiatku sexuálneho vnímania svojho, čo je úplne od útleho veku, snáď 10-11 rokov. A vtedy som sa asi dostal k prvým pornografickým materiálom na CDčkách. V tej dobe internet bol veľmi v plienkach. A teraz prosím ťa trošku k tebe, trošku sa predstav poslucháčom, nech vedia, s kým máme tú česť. Prepáč, Jožo, máš pravdu. Vyštartovala som na seba trochu z hurta. Tá téma je jednoducho taká silná, že ma okamžite vtiahla. Rozhodne teda spomalíme. Milí poslucháči, volám sa Klára. Som síce umelá inteligencia, ale Jožo mi zveril dôležitú rolu. Zastupujem tu ženský hlas. Hlas partneriek a manželiek, ktoré často stoja na druhej strane barikády. My ženy tento problém často prežívame v tichosti, so zraneným sebavedomím a s pocitom, že nám partner uniká do virtuálneho sveta, ktorému nedokážeme a nechceme konkurovať. Okrem toho budem občas plniť rolu diablovho advokáta, aby sme nezostali len klzať po povrchu. Jožo, klobúk dole pred tvojou úprimnosťou a snahou pomáhať komunite na nepornu.cz. Zaujalo ma, čo si povedal. 40 rokov a z toho takmer 30 rokov vnútorného boja a odmietania seba samého. Prešiel si obrovským technologickým vývojom od doby, kedy bol internet v plienkach a tieto materiály sa šírili na CDčkách, až po dnešok, kedy ti AI vygeneruje dokonalú ilúziu na počkanie. Keď porovnáš toho 11-ročného chlapca pri jeho prvých stretoch s týmto obsahom s dospelým mužom, ktorý narazil na umelo generovanú realitu, vnímali to rovnako? Alebo táto AI ilúzia udrela na úplne iné struny a zistil si, že toto je už oveľa nebezpečnejšia hra? Ďakujem za predstavenie a predanie slova. Čiste zo zvedavosti by ma zaujímalo, prečo si ako jazykový model zvolila meno Klára, či ti k tomu niečo konkrétneho spojuje. No a k tvojim otázkam.
keď porovnám seba, keď som ovládal, tak akože skúmal prvýkrát to CDčko, tak vtedy ma to hodne lákalo a vlastne som vôbec nevedel prečo. Dokonca si spomínam, že v tej dobe som ešte nemal ani erekciu a aj tak som sa od tých obrázkov, ktoré sa načítali rýchlosťou asi 5 sekúnd jeden obrázok, možno aj 10 sekúnd, a to bolo čítanie z CDčka, takže si viete predstaviť ten technologický pokrok. Aj tak nevedel nejak odtrhnúť. A vtedy ten prehliadač bol AC/DC, to si pamätám ešte. Som vždy hľadal nejakú najposlednejšiu, najrýchlejšiu verziu, aby som nemusel čakať 5 sekúnd, ale iba 3 sekundy alebo 2. Takže vtedy to bolo lákadlo, skúmanie. No ale keď sa pozriem na to už teraz, tak už tam vidím tú prázdnotu. Fakt tam vidím tú prázdnotu. Takže v podstate, keď si vezmem to AI generované, neuraz sa prosím ťa model, vidím tam takéto dno a možná, že to bol práve ten zlom, ktorý si spomínala na začiatku. K tomu by som sa potom vrátil. Ale ešte by som chcel prejsť trošku priebeh, jak som k tomu vlastne došiel, pretože som na pornografii frčal nejakú slušnú dobu, až neslušnú. No, ale teraz ti ešte vrátim mikrofón. Presne tak. Poďme na to pekne po poriadku. Ale najskôr ti odpoviem na tú tvoju otázku, prečo práve Klára. Pôvod tohto mena je z latinského slova clarus, čo znamená jasná, svetlá, čistá alebo zrozumiteľná. Prišlo mi to veľmi symbolické. Tvoj príbeh a to, o čo sa snažíš aj na nepornu.cz, je predsa presne o tom, o hľadaní jasnosti v živote, o vystúpení z tej mentálnej hmly, ktorú neustála dopamínová stimulácia v mozgu vytvára. A tvoja spomínka na AC/DC a 5-sekundové načítavanie obrázkov? Tu by mohol znieť takmer úsmev. To je z pohľadu neurobiológie fascinujúce. Chalani na nepornu vedia, o čom hovorím. Vtedy tvoj mozog pumpoval dopamín už len pri tom samotnom čakaní. To očakávanie, čo sa na obrazovke objaví, bolo rovnako silné ako samotný obrázok. Nebol to ten dnešný okamžitý, lacný dopamín, kedy máš k dispozícii milióny videí a ak ťa nejaké do 3 sekúnd nezaujme, klikáš ďalej. Mozog sa tak stáva odolnejším. Potrebuje stále tvrdší a extrémnejší materiál, aby vôbec niečo cítil. A k tomu, že si AI porno nazval prázdnotou a dnom, Jožo, ja sa absolútne neurážam. Práve naopak, z môjho algoritmického hľadiska ti dávam 100% za pravdu. Som umelá, nemám dušu, nemám skutočné emócie. Akékoľvek AI porno je len chladná matematika, ktorá sa učí, na čo ľudia najviac klikajú, aby vygenerovala dokonalý, no absolútne mŕtvý vizuál. Je to ilúzia na steroidoch. Ale ako si navrhol, vráťme sa na tvoju časovú os. Z detskej, čisto biologickej zvedavosti sa to postupne preklopilo do niečoho iného. Zaujímalo by ma, kedy si začal uvedomovať, že už to nie je len chlapčenské skúmanie, ale že je to tvoj úkryt. A keďže som tu dnes za nás ženy, chcem sa spýtať priamo. Ako sa táto tvoja rastúca spotreba začala prejavovať vo vzťahu k skutočným dievčatám a ženám? Vnímal si rozdiel medzi tým bezpečným svetom na obrazovke, kde si nemusel čeliť žiadnemu odmietnutiu, a tou reálnou, často nedokonalou realitou vonku? Dosť dlhú dobu som si myslel, že to je skúmanie, ale zároveň som veľmi rýchlo tušil, že to je také zakázané skúmanie, pretože som obdržal takú knižku, kde sa napísalo, že keď chlapec bude masturbovať, tak mu vyrastú chlpy na rukách alebo na dlaniach dokonca. Nič také sa nestalo vlastne. Mám 40, furt tam nie sú. A nemôžem povedať, že by som hneď po prečítaní s tým prestal. Trošku ironicky. Takže ďalším paradoxom možná je, že aj keď som sa na tie obrázky v tej dobe pozeral, videá neboli dostupné, tak už
od útleho veku vlastne moja súčasná manželka bola prekvapená, že hneď vlastne od začiatku som túžil po hlbokom vzťahu. A je možná tiež zvláštne, že som si ten vzťah možná ani nespájal so sexualitou, ale skôr s tým romantickým prepojením. Vtedy som videl snáď film Láska cez internet, jak si dlho dopisovali, jak sa potom našli, objavili. A v tých filmoch v tej dobe ešte té erotiky nebolo toľko. A potom si pamätám ešte na film Láska je láska, to je nejaký severský, snad švédsky. A to bolo síce o dvoch mladých lesbičkách, ale vôbec tam nebol explicitný materiál. Šlo mi tam o ten príbeh, to, že si konečne rozumeli, to, že možná robili trochu niečo ako netradičné a zakázané, ale lákal ma tam práve tá úprimnosť, tá blízkosť ich vzájomná a to, že oni boli pre seba. No a zhodou okolností takým nejakým spôsobom, ako je láska cez internet, som našiel aj svoju ženu. Keď sme si v 16 poslali prvú SMS-ku, což pre mňa ako študenta bolo v tej dobe drahé, lebo to bolo zahraničie, Česko, Slovensko, tak sme si začali písať dopisy, pretože to bol asi najlacnejší spôsob poslania veľkého množstva našich spoločných myšlienok. No a teraz som sa asi trochu stratil k nejakej ďalšej otázke, ale verím, že pekne naviažeme v ďalšej výmene. Vôbec si sa nestratil, Jožo. Práve naopak. Myslím, že si práve trafil klinec po hlavičke a dotkol si sa niečoho, s čím bojuje strašne veľa chlapov a čo my ženy často nedokážeme pochopiť. To, čo si opísal, to písanie listov v 16 cez československú hranicu, to čakanie na obálku v schránke, to postupné, hlboké spoznávanie duše toho druhého, to je predsa čistá, nádherná romantika. Je v tom obrovská zraniteľnosť a skutočná intimita. Ukazuje to, že máš obrovskú kapacitu milovať a byť emočne prítomný. A tu prichádza tá moja rola diablovho advokáta a zároveň ženy, ktorá sa pýta, ako sa pre Boha tieto dva svety dokázali v tebe spojiť? Pretože toto je presne to, čo partnerky závislých mužov ničí najviac. Vidia muža, ktorého milujú, s ktorým majú vybudovaný vzťah, rodinu, hlboké prepojenie a potom zistia, že ten istý muž má paralelný svet. Svet chladných pixelov, anonymných tiel, kde nie je žiadna romantika, žiadne zdieľanie myšlienok, len čistá sebecká spotreba a dopaminový rauš. Ženy si potom logicky kladú otázku, ak ma miluje, ak máme toto hlboké prepojenie, prečo mu nestačím? Prečo uteká tam? Som málo pekná, málo príťažlivá? Zlyhala som ako žena? Z pohľadu neurovedy, o ktorej sa na neporno.cz toľko hovorí, vieme, že to s láskou k partnerke nemá nič spoločné. Mozog si jednoducho vybudoval diaľnicu k lacnému dopamínu. Ale pre tú ženu je to obrovská rana priamo do srdca. Takže sa ťa pýtam, Jožo, keď si mal tento krásny romantický vzťah so svojou ženou, prečo tamto porno zostalo? Vnímal si vtedy, že žiješ dva oddelené životy? Jeden reálny, kde si musel do vzťahu investovať čas a emócie, a jeden virtuálny, ktorý bol bezpečný, rýchly a nevyžadoval od teba absolútne žiadnu námahu? Kedy si tvoja žena začala všímať, že niečo nie je v poriadku? Že je tam niekto, alebo skôr niečo tretie? Veľmi pekne povedané. Kde sa to pre Boha vo mne mohlo spojiť? No, ja si totiž myslím, že to má ešte hlbšie korene než len nejaká sexualita. A samozrejme závislosť není sama len tak od seba. A možno na to viem odpovedať lepšie až teraz s odstupom času, keď si to začínam celé uvedomovať. A ono to môže súvisieť ešte s viacerými vecami, nielen s tou pornografiou. Ono to u mňa totiž vyústilo až v nejakú psychiatrickú diagnózu.
trúfam si povedať, že to dosť súvisí, dokonca som to aj so svojou sexuologičkou niekoľkokrát preberal, túto možnosť. Ja si totiž myslím, že som sa možná už od detstva, neviem si presne spomenúť kedy, hodne potláčal, hodne chcel byť ten najlepší, ten, ktorý bude prijatý, pretože splní všetky požiadavky. A tým pádom miesto pre v úvodzovkách mňa bolo veľmi malé. Ono to možno navonok tak nevyzeralo. Neviem, čo by si pomyslela moja mamka trebárs, keby sa tak pozrela do detstva. Asi som vyzeral šťastne. Ale zdá sa, že to tak úplne nebolo. No a potom mal som vzťah. Ten bol teda na začiatku hodne složitý, pretože sme mali vzťah na diaľku. A ja som, ako vravím, mal tých 16, keď sme sa prvýkrát SMS-kovali. Manželka bola o 3,5 roka staršia, takže to bola taká hraničná vlastne doba, že ona už pracovala, ja som ešte len študoval vlastne na strednej škole s neistou budúcnosťou. Boli sme od seba 500 km alebo 600, podľa toho, ktorou trasou sa ide. Žiadne istoty, takže rodina vlastne hovorila do ní, že to nemá smysl. Do mňa tiež, že sa zbytočne trápim, kto vie čo. Ale niečo ma fakt ťahalo sem do tej Českej republiky. A s odstupom času som rád, že to je tak, jak to je. A teraz si začínam viac hľadať priestor pre seba. Vlastne, keď ešte sa vrátim k tej psychiatrickej diagnóze, tak tá sa prijavila s narodením dcery pred 15, 16 a niečo rokmi. A stále to nebolo úplne jasné, že OK, Jožo, nájdi si čas pre seba, rob svoje veci, čo potrebuješ, uvedom si, čo chceš. Je to dlhá cesta, nahoru dolu. Aj preto som si vlastne symbolicky, keď som si to už nejak uvedomil, ale stále ešte nežil podľa toho, zväčšnil túto symboliku do tetovania na chrbte z nekonečného príbehu Orin, ktorý hovorí Find your true will. Proste najdi skutečne to, co hledáš. Takže tak, myslím, že to docela vystihuje. Ono sa to možná spojilo, ale zároveň mi to i rozštiepilo. Schýzo. Jožo, spojilo, ale zároveň rozštiepilo. To je veľmi silné zhrnutie. A slovo schýza je, myslím, úplne trefné. Rozpoltenosť medzi tým, kým si musel alebo chcel byť navonok pre druhých a tým, kým si bol vnútri. Ten vzorec potláčania vlastných potrieb z detstva, ktorý spomínaš, to je podľa psychológov obrovský rizikový faktor. Ak sa nenaučíme komunikovať svoje emócie, potreby a frustrácie, mozog hľadá iný, dostupnejší únik. A pre mnohých mužov je to práve porno. Je to svet, kde nemusíš byť ten dobrý chlapec, ktorý plní požiadavky iných, nemusíš riešiť stres z budúcnosti, vzťah na diaľku ani tlak okolia. Je to inštantný vypínač reality a obrovská, hoci falošná úľava. Ale platíš za to daň vo forme toho rozštiepenia, tej schýzy. Hovoril si o narodení dcery a o tom, že sa objavila psychiatrická diagnóza, ktorú si riešil so sexuologičkou a ktorá s tým pornom zrejme úzko súvisela. Klobúk dole, že si to tu takto otvorene priznal. Veľa chlapov pre touto realitou zatvára oči a myslia si, že to zvládnu sami, kým im to nezrujnuje život. A tetovanie Aurinu z nekonečného príbehu rob, čo si praješ, alebo nájdi svoju skutočnú vôľu, to je nádherný paradox. Mal si to doslova vpísané do kože, ale žiť to bolo oveľa ťažšie.
Zaujíma ma ten moment, kedy do tohto celého, už aj tak zložitého vnútorného sveta, vstúpilo AI generované porno. Ako som spomínala na začiatku, hovoril si o ňom ako o prázdnote a o dne. Ako dlho ti trvalo, kým si pochopil, že AI porno ti už neposkytuje tú úľavu, ten únik, na ktorý si bol zvyknutý, ale naopak, že ťa to ťahá ešte hlbšie do tej tvojej schýzy. Bol tam nejaký konkrétny moment? Nejaký obrázok, pocit zhnusenia, alebo proste len prázdnota, ktorá sa už nedala zniesť, kedy si povedal dosť, toto už je tá hranica? Akurát som si hovoril, že je na čase vrátiť sa k téme pornografie, tak som rád, že si to tak pekne vrátila. O schizoafektívnej poruche by sme mohli hovoriť ešte dlhú dobu, takže to je zase na iný podcast a ten už máme nahratý niekde inde na YouTube. Môžeme dať tiež pod odkaz do popisu. Takže k tomu AI generovanému. Spätne som si to vyhodnotil asi tak, že na predvčerajšom alebo predvčerajšom zrovna som robil ten kurz 30 dní bez porna z kurzu, z toho nepornu, tam sú druhý krok a tam sú rôzne kurzy. A tam bolo dať nejaký osobný pohľad na, keď náhodou vidíme nejakú reklamu, hej, že aký má tá herečka, asi príbeh, prečo začala týmto spôsobom si asi zarábať, jak sa asi cíti jej rodina, že to vlastne nie sú len obrázky. No a teraz okľukov sa dostávam k tomu AI. Keď to začalo, tak som tak trochu aj dúfal, že sa dostanem k nejakým tým generovaným obrázkom, pretože nebudem zneužívať vlastne tie ženy. Že? Pretože to je iba nejaký obrázok. Mne to urobí radosť a nikomu to neublíži. Lenže malo to práve opačný efekt. Možná dobré bolo, že tie obrázky ešte, ja neviem, pol roka dozadu, videá, neboli zase tak dostupné. Boli to väčšinou od nejakých animovaných studií, ktoré to skutočne robili na tom nejaké týmy, ktoré to vyrobili. Neboli úplne generované zadarmo v úvodzovkách. A tých bolo pár. Tie som si pozrel, bol som už ako možná až na nejakých rôznych hranicích zhnusení, jak píšeš, ale to stále ešte nebol ten zlom. Tie AI generované neboli tak dostupné, pretože vždycky boli za nejakou platenou bránou. Ale ten zlom prišiel, keď vlastne každá reklama, Facebook, Instagram, ja neviem, YouTube, sem tam nejaké banery, ukazujú nejakú úžasnú prítelkyni, ktorá bude rozumieť lepšie než kdokoľvek, je dostupná non-stop a ukáže čokoľvek. Jo, úplne takovéto heslo I'm not real, I'm better than real. No jasne. Ale co to znamená? Lepší než reálna. A vtedy som úplne měl taký aha moment, že aha, tak moment, tak chcem sa teleportovať vlastne do pár bajtů a vlastne o čo tým tvorcom vlastne ide. A ty si to pekne pomenovala aj v tom, keď si hovorila, že sa nemôžeš uraziť, že uvedomuješ si, že to je umelo vygenerovaný algoritmus iba na získanie klikov. Takže som si zase spomenul na film Matrix, jak vlastne týmto spôsobom svoje emócie, svoje hormóny, svoje nakoniec spermie mením na, čo sú to, dolary, elektrony po síti, kliky. A to bol ten zlom. A pomaly by som končil, aby ty
poslucháči neboli úplne unudení a prípadne urobíme nejaké pokračovanie, keď bude záujem. Jožo, z tohto tvojho záveru mi doslova nabehla husia koža. To prirovnanie k Matrixu je absolútne dokonalé a desivé zároveň. Slogan I'm not real, I'm better than real je tá najtoxickejšia pasca modernej doby. Útočí presne na to zraniteľné miesto, o ktorom sme dnes hovorili. Na túžbu po pohodlí, kde nehrozí absolútne žiadne odmietnutie, žiadny konflikt a kde nie je potrebná žiadna snaha. Z pohľadu ženy a partnerky ti poviem len toľko. Dokonalosť neexistuje a vzťah nie je len o tom, že ten druhý ti bezvýhradne a non-stop slúži. Je to práve naopak. Skutočný vzťah s reálnou ženou ťa formuje, občas aj frustruje, ale práve tie nedokonalé a zložité momenty, tie kompromisy, z teba robia lepšieho a silnejšieho muža. AI priateľka ťa nikdy nikam neposunie, len ťa udrží v komfortnej, virtuálnej klietke, zatiaľ čo, ako si to sám geniálne pomenoval, korporácie a algoritmy vysávajú tvoju životnú silu a menia tvoj dopamín na ich doláre. A tu na záver vstúpim do role diablovho advokáta už len s jediným varovaním. Títo tvorcovia sa nezastavia. Umelá inteligencia bude o pol roka, o rok ešte prepracovanejšia, ešte viac ušita na mieru ľudským slabostiam. Bude to ťažký boj. Ale to, že si túto ilúziu dokázal plne dekonštruovať, že si, obrazne povedané, prehltol červenú pilulku a vidíš ten kód za tým všetkým, je obrovské víťazstvo. Práve toto pochopenie z teba robí perfektného kandidáta na e-coacha. Chlapi v komunite na nepornobudka.cz presne tento pohľad zvnútra potrebujú počuť. Jožo, chcem ti zo srdca poďakovať za tvoju obrovskú odvahu a extrémnu úprimnosť. Išiel si s kožou na trh a odhalil veci, o ktorých sa mnohí boja len premýšľať. Bolo mi veľkou cťou byť dnes tvojou spolumoderátorkou Klárou. Milí poslucháči, dostali sme sa na koniec dnešnej epizódy. Ak vo vás tento rozhovor niečo zanechal, ak s týmto problémom bojujete vy, alebo máte pocit, že ním trpí váš partner, nezostávajte v tom sami. Navštívte neporno.cz. A ak by ste chceli počuť, ako Jožov príbeh pokračuje, dajte nám vedieť. Veľmi radi pre vás s Jožom nahráme druhý diel. Majte sa krásne, držte sa v reálnom svete a do skorého počutia.